Ahoj, vítajte pri ďalšom videu na kanáli značky Libra Lures. Volám sa Hubert a dnes vám chcem predstaviť ďalšiu nástrahu, vďaka ktorej budete môcť chytať takéto ryby, a to je largo. Ako sami určite vidíte, Libra Lures ponúka širokú ponuku nástrah na lov pstruhov, ale tieto nástrahy sa osvedčujú aj pri love jalca, bielej ryby, ako aj v netradičných formátoch, akým je Trout Area. Trout Area, teda metóda, ktorá je čoraz populárnejšia v celej Európe, na celom svete a tiež na Slovensku. A preto ponúkame nástrahy nielen na typický lov pstruhov, ale aj na univerzálne prispôsobenie sa iným metódam. To znamená, že keď si kúpite takýto pohárik, môžete rybárčiť mnohými spôsobmi. Dnes vám chcem predstaviť largo. Largo je u nás momentálne dostupné v dvoch veľkostiach, ale už pripravujeme aj tretiu veľkosť XXL. 30 a 35 sú už dostupné v našej ponuke. Vďaka tomu sa môžeme prispôsobiť rybám, ktoré práve žerú na našom revíri, ako aj tomu, čo sa v tomto revíri nachádza. Čo je dôležité, tieto nástrahy sú dostupné aj v 4 príchutiach. Bez príchute, so syrovou arómou, s arómou krylu a s cesnakom. Vďaka tomu si každý rybár môže prispôsobiť svoje preferencie podľa vlastného uváženia a loviť na takú príchuť, ktorá mu najviac vyhovuje. A teraz sa pozrime bližšie na largo. Largo je pomerne jednoduchý červ na používanie. Stačí ho správne naviazať. Spôsoby naväzovania vám tiež predstavujeme v našom katalógu, ktorý nájdete na stránke www.libralures.com. Tam nielen ukazujeme, ako naväzovať, ale aj radíme, ako vyberať veľkosti hlavičiek a háčikov, aby ste mohli efektívne loviť na tento typ červov. Ale čo je na tom fajn? V skutočnosti tu netreba žiadne veľké komplikácie, stačí obyčajná jigová hlavička. Ja uprednostňujem wolframové na háčikoch bez protihrotu a môžeme efektívne prechytávať loviská. Nahadzujeme trochu vyššie oproti svojmu stanovisku, aby sa tento červík s ľahkou záťažou pekne potopil a vďaka tomu môžeme efektívne loviť ryby ako jalce, pstruhy, duhové pstruhy, ale často sa chytia aj rôzne iné vedľajšie úlovky, napríklad v takých riekach ako Odra. Bez problémov môžeme na takúto nástrahu chytať aj mreny. A teraz sa pozrite, largo má pekne vypracované nožičky na spodnej strane a po celej dĺžke má vyhlbený chrbtový prvok. To spôsobuje, že táto nástraha vďaka práci, ktorú jej dodáme našim prútom, dokonale láka ryby k útoku v kombinácii so špeciálnym materiálom, z ktorého bola vyrobená. Toto je perfektná kombinácia na lov rôznych druhov ryb. Navyše sa pozrite, aký je pružný a zároveň odolný voči mechanickému poškodeniu. O chvíľu vám prezradím aj jeden trik. Čo urobiť, aby takáto nástraha napríklad pri love typu Trout Area pracovala bez väčších problémov len vďaka tomu, že ju budeme navíjať. Tu už mám pripravenú wolframovú hlavičku, muškársky háčik, také preferujem, ale všetko toto, ako som už spomínal, nájdete popísané v našom katalógu. A pozri sa. Túto nástrahu môžeme navliecť v skutočnosti 3 spôsobmi. Prvý spôsob, ktorý používam na revíroch typu Trout Area, je to silné ohnutie tohto červa do takéhoto banánika. Vďaka tomu, čo za chvíľu uvidíte tu v akváriu, sa táto nástraha otáča a rotuje. Toto je tiež skvelá metóda na lov jalcov. V momente, keď nahodíme našu nástrahu a budeme navíjať našu šnúru alebo vlasec tak, aby bol stále napnutý, tento červ sa bude pekne kolísať pri dne a lákať práve veľké jalce k útoku. Ale tohto červa môžeme navliecť aj druhým spôsobom. Totiž prepichujeme rovnakým spôsobom z hlavovej strany, ale na zadnej strane to preháňame. Vtedy máme také plochejšie spojenie a vďaka tomu môžeme rovnako účinne loviť jalce aj pstruhy. Lenže práca potom bude jemnejšia, delikátnejšia. Vďaka tomu môžeme chytať aj opatrnejšie ryby. A tretí spôsob, dosť netypický,
A toto je jedna z mála nástrah značky Libralures, ktorá nám umožňuje takúto kombináciu. Ide o navlečenie z opačnej strany, teda od konca červa, a takto dosiahneme úplne iný pohyb nástrahy vo vode. A teraz približne tu máte Largo 30, tu je malý háčik bez protihrotu, k tomu wolframová hlavička, nie sú tu žiadne veľké komplikácie. Túto nástrahu si môžeme navliecť viacerými spôsobmi. Ja to najčastejšie robím takto. A hotovo. Netreba prepichovať túto nástrahu príliš ďaleko, aby nebola príliš stuhnutá. Vždy, keď touto nástrahou udrieme o dno, pekne tu navyše pracuje týmto chvostíkom, aj keď sa môže zdať, že to tak vôbec nie je. A čo je super, táto nástraha, ako som spomínal, má minimálne 4 spôsoby účinného navlečenia. Teraz sa pozrime, ako sa bude správať vo vode. Počúvajte, dúfam, že ste vydržali až do konca tohto materiálu. Dúfam, že sa vám tiež zapáčila nástraha Largo. Pamätajte, je dostupná v 2 veľkostiach, 4 príchutiach a 20 účinných overených farbách. Overená na pstruha, jalca, ale aj na iné ryby. Ak potrebujete viac informácií o našich nástrahách, určite navštívte stránku www.libralures.com. Tam je vždy dostupný náš katalóg, v ktorom určite nájdete odpovede na mnohé vaše otázky. Navyše vás pozývame na náš Facebook, Instagram, TikTok a účet na X. Dovidenia pri ďalšom materiáli.